czwarta godzina nabożeństwo. Dneska sa budeme učiť o stvorení sveta z knihy Genesis. Na počiatku stvoril Boh nebo a zem. Zem však bola pustá, prázdna, tma bola nad priepasťou a v duchu Boží sa vznášal nad vodami. Na počiatku stvoril Boh nebo a zem. Zem však bola pustá, prázdna a bez vzdelania. Tu Boh povedal, buď gymnázium. A bolo gymnázium. Boh videl, že je to dobré. I oddelil gymnázium od iných škôl. A Boh ho nazval Gan. A nastal večer a nastalo ráno, deň prvý. Boh povedal, nech je prestávka uprostred dňa a nech oddeluje hodiny od hodín. Boh utvoril zvonenie a oddelil hodiny od prestávok. Tak sa aj stalo. A nastal večer a nastal ráno, deň druhý. Boh povedal, nech je bufet, aby školáci neboli hladní. Nech bufet vydá sviežu bagetu, pečené fornety a ovocné lízatka za nízke ceny. Deň tretí. Boh povedal, nech sú prázdniny v kalendári, aby oddelovali dňa od dňa, označovali obdobia dní a roky. Nech tešia žiakov, keď nastane stav núdze. A tak sa aj stalo. Boh utvoril viacero prázdnin. Prvé kratšie, aby si profesori oddychli od nás žiakov, a druhé dlhšie, aby sme si my žiaci oddychli od profesorov. A urobil aj riaditeľské voľno. Milí žiaci, tak, zajtra bude z dôvodov výmeny okien riaditeľské voľno. Boh videl, že je to dobré a voľné. A nastal večer a nastalo ráno, deň štvrtý. Boh povedal, nech sa hmíria gamácké chodby profesormi a profesorkami, a nech dávajú pozor na utekajúcich žiakov a školské radiátory. Neutekajte! Boh videl, že je to dobré. Požehnal ich a povedal im. Majte oči na pozore, ale nebuďte príliš prísni na moje deti. Ale vychovajte ich dobre. A nastal večer a nastal ráno, deň piaty. Boh povedal, nech vydá zem rôzne druhy živých tvorov, profesorov. Vrátnika. Školníkov. Aj upratovačky. Tak sa aj stalo. Boh videl, že je dobré. Boh povedal, utvorím žiaka na svoj obraz, na svoju podobu. Nech žiaci vládnu nad svojimi známkami, nad svojimi poznámkami, aj nad domácimi úlohami. Boh stvoril žiaka na svoj obraz.
na Boží obraz ho stvoril. Stvoril ich ako žiaka a žiačku. Boh ich požehnal a povedal im. Učte sa, hýbte sa a naplňajte galánske chodby a podmaňte sa tam. Panujte nad svojim obedom, nad svojim časom aj nad vašimi triedami. A tak sa aj stalo. Boh videl, že všetko, čo utvoril, bolo veľmi dobré. A nastal večer a nastal ráno, deň šiesty. Takto bol utvorený Gán a všetky spoločenstvá v ňom. Siedmeho dňa Boh dokončil svoje dielo, ktoré konal, a siedmy deň si Boh odpočinul od všetkého, čo utvoril. Boh požehnal siedmy deň a posvetil ho, lebo v ten deň Boh prestal vykonávať celé svoje stvoriteľské dielo, ktoré utvoril.